Rád pracujem v IKEA Industry, pretože máme tu švédsku kultúru, ľudský prístup, manažerov, majstrov a hlavne nie je to automobilka. A nie je to taká, že typická, taká, že monotónna práca, že stále niečo isté pracujete, ale furt sa to mení, niečo, nerobíte každý deň tú istú robotu, striedáme sa a tak. Partia je, že to závisí od dňa do dňa, ale zväčša je taká, že je priateľná atmosféra, je to sranda a snažíme sa nejako nemať stres a hlavne, aby nám to bola zábava, tak to bereme zväčša. Mávame, samozrejme, sem tam občas s kolegami odejdem si na pivo, čiže nie sú to len kolegovci, ale aj priatelia v slobodnom čase sa dohodneme niekedy nejakú grilovačku a tak.